Je tu ďalší diel série Scratch Cup. Pripravujeme sa tu na súťaž, ktorá už bude túto stredu. To samozrejme platí v čase natáčania tohto videa. Prípravná úloha. Úloha 20, schody k domu. Pozrieme sa dovnútra. Máme v projekte dom a kresliace pero. Naprogramuj, aby po štarte programu dom skončil na náhodné miesto v pravej hornej časti scény. Pero skočilo do ľavého dolného rohu scény a pero nakreslilo presne 10 schodov, ktoré budú viesť z ľavého dolného rohu v aktuálnej pozícii domu. Ideme naskôr na ten dom, udalosť po kliknutí. Vytvoríme si premenné. Vytvoríme si premennú. Premennuj. Vytvoríme si premennú. Dajme tomu X. Dom. Xová súradnica domu. A vytvoríme si aj premennú. Vytvoríme si naskôr novú premennú. To bude Y dom. Túto premennú teraz použijeme tu Y dom a nastavíme tie premenné na náhodne. Pozrieme si od 0 po 90 bude Xová, to bude ten pravý horný roh a riadok dáme pokadiaľ, dáme tomu pozadiaľ to. To je čo? Y minus 20, alebo dáme len po 0. Dáme po 0. Náhodne. A od akého čísla to bolo? Od 220. Čiže od 0 po 220 dáme takto. A ten dom nech tam skočí na tie súradnice. Xová domu, môžem si ju zobraziť Yová domu, vyskúšame si to. Dobre, skáče to všelijako. Teraz ideme na to pero, udalosť štart, pôjdeme tam, kde je, dáme to, aby to bolo také krajšie číslo, tam to môžeme dať presne, skoč na, dáme tomu, dáme 210 a Y dáme minus 150. No a máme urobiť 10 schodov. Musíme zistiť, aká je vzdialenosť najskôr na stĺpce. A tú vzdialenosť videli 10. To bude šírka schodu, potom ešte potrebujeme výšku schodu. Budeme to opakovať. Riadenie, opakuj 10x10 schodov. Pero máme otočené týmto smerom, takže musíme otočiť smerom nahor. To je smerom doľava. Otočíme to doľava o 90 stupňov. Keď to bude otočené, tak pôjdeme dopredu. A pôjdeme o takú vzdialenosť, ktorá sa rovná tejto vzdialenosti deleno 10. Takže musíme od premennej x dom musíme dať operácie. Odčítanie od premennej x dom odčítame x-ovú súradnicu a to je 210. Ačka, to malo byť takto, takto. Tak. Darí sa mi to tam nasunúť, teraz hádam. Dobre, odčítame 210, ale minus 210. Ačka, nie, a zaujíma pero. Teraz som pripravil, dobre. A to pero je 210, ale minus 210 na začiatku. Minus 210, tu mala byť minuska. Takže musíme to odčítať aj s tou minuskou. Tým zistíme,
dĺžku čiary odtiaľ to sem. Dobre. A videli to 10 ešte, takže ani toto nie je celkom ešte dobre. Musíme tam dať delenie. Takto, do tohto dáme toto. Opäť mi to nevyšlo, skúsim si to pripraviť tu. Čo to nie je, musím to do tohto skočiť. Nie, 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 toto dokopy. Dobre, teraz to bude. Vydelíme to desiatimi. Dáme, aj, už som to mal. Keď to bliká, vtedy treba pustiť. Tak, a teraz všetko uchopiť, dať tam. Dobre, to urobíme. Počkáme, že keď sa otočím doľava, najskôr treba Y-novú. Toto tu bude pri X-ovej. Takže ideme si urobiť znova dopredu. Toto bude iné. Najskôr dáme to delenie. Do toho delenia budeme potrebovať odčítanie, aby sme zistili, ako to je na výšku. Tak ešte raz delenie, do delenia bliká nám toto. Takže Y novú domu. Dobre, od toho ešte raz. Tu musí byť ten rozdiel. Musím sa aj povedať to blikanie. Blika. Iba to jedno vyblikalo. Toto. Dobre. Odčítame. Koľko sme dali? 150. Minus 150. Tým zistíme, ako ďaleko je odtiaľ to sem a vydelíme to desiatimi. Má byť 10 schodov. A o toľko sa posunieme. Potom sa otočíme opäť doľava. Nie, tento raz doprava. Otočíme sa doprava o 90 stupňov. Takže vpravo 90. A možno by to aj malo byť. Ideme to vyskúšať. Zelená zastávka. A ešte treba dať pero dole. Nemáme tu to menu, takže pero. Môžeme dať aj zmazať obrazovku. Pero zapni. Takže ešte raz. Ale zapneme to pero až po tom skoku. Takže toto presuniem, toto tu nepotrebujem. Najskôr skočíme. A dáme to takto. Dobre. Ten dom je nejako vysoko, takže by sme mohli to aj zmeniť. Súradnice toho domu. Od 0 po 90. A dáme toto, dajme tomu. Koľko je toto X? 100, od 140 dáme. To je X-ová slepec, dáme to od 140. Nie, mňa zaujíma riadok. Takže tu. 93 dáme od 90. Takže takto. Prečo tak vysoko dáva? A veď to tu nemám, čo som to porobil. Tak 90 mala byť tu. A tu mala byť X-ová. Niečo som tu. X-ová môže byť od 0. X-ová je stĺpec. Od 0 po 220. Mám to tu nejako úplne dobrodnuté. A teraz Y je dôležitá. Od 90, dajme tomu po takú nulu. Čiže od 0 po 90. Dúfam, že som to teraz dal dobre. Dobre, ešte raz. Dobre, je to 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Všetko funguje ako tak, až na tie zmetky s týmito číslami je to v poriadku.